Bdela kóma je pojem, ktorý poznáme. Vieme o ňom, registrujeme ho, ale nevieme, čo ľudia v bdelej kóme prežívajú, ako aj im v tomto stave môžeme pomáhať. Práve tejto téme a charitatívnej akcii, ktorá sa v Žiline chystá, budeme venovať nasledujúcich 30 minút s mojím hosťom Michaelou Hulíkovou. Ahoj. Ahoj. Tak ja som už aj v úvode naznačila tému a je to práve tá bdela kóma, o ktorej sa my dnes porozprávame a následne aj budeme nadviazovať na akciu, ktorá sa už chystá v Žiline, alebo respektíve, ktorá bude. A mňa tak zaujíma v úvode, že prečo práve sa venuješ tejto téme, alebo prečo práve tá bdela kóma? Tak tejto téme sa venujem kvôli môjmu životnému osudu, čo som zažila presne 3.11.2006. V tento deň sa zmenil celý môj život. Do tohto dňa som bola z môjho pohľadu veľmi šťastný človek, sa mi darilo v každej sfére, ale tento deň všetko zmenil. V tohto dňa 3.11.2006 mal môj brat Mário vážnu autonehodu a zostal v bdelej kóme. Na tento deň nikdy nezabudnem, vtedy človek bol úplne v beznádeji, že čo vlastne nás čaká. Keď doktor vyslovili, že Mário sa už nikdy nepreberie, že mu dávali 3 dni, maximálne 3 dni na prežitie, tak to sa nedá opísať. A toto bolo vlastne dôvod, prečo som sa začala venovať pacientom v bdelej kóme. Lebo som videla tú beznádej, že doktori berú nádej ľuďom a že nič pre týchto pacientov na Slovensku nie je. A postupom času, ako sa to Máriovi stalo, sme sa po 5 mesiacoch rozhodli Mária zobrať do domácej starostlivosti. Začali sme si sami zbierať informácie. A tieto informácie som sa rozhodla prostredníctvom občianskeho združenia Pomocná ruka nádeje posúvať ďalej. Čiže on bol vlastne nejaký ten čas hospitalizovaný v nemocnici. Áno. A vy ste ho mali potom doma a vlastne na základe toho ste sa rozhodli, že budete sa o neho starať. Nebola taká možnosť, aby mohol ostať, alebo bol umiestnený možno v nejakom zariadení, kde by mal poskytnutú takúto kompletnú zdravotnú starostlivosť? Toto je najväčší problém u nás na Slovensku, že pacienti, lebo stav pacienta je stabilizovaný a sú prepustení do domácej starostlivosti. Ale tí ľudia sú neni na to pripravení. Nevedia, čo s takým pacientom majú robiť. Nevedia vôbec ani, čo to bdelá kóma je a sa nachádzajú. Tu je tá bublina na Slovensku, že sú bez nádeje a nevedia, čo ďalej. A minimálnej miere preberá túto rehabilitáciu alebo starostlivosť hospice na Slovensku, ale to je úplne, že minimum. Ľudia majú problém nájsť vhodný hospic pre týchto pacientov, lebo sú tracheostomovaní, sú na plúcnej ventilácii, tak hľadajú aj pomoc v zahraničí, kam ich presúvajú. Lenže tuto je problém, že tí pacienti by mali byť rehabilitovaní od samého začiatku a tu tým pacientom ubiehajú mesiace, a že kedy by mali začať s tou rehabilitáciou a niekedy je neskoro pre toho pacienta, keď začnú po rokoch s rehabilitáciou. Uh-huh. A preto vždy duplikujeme na to, že by sa malo začať s intenzívnou rehabilitáciou hneď od samého začiatku. A tu by mal zakročiť štát a mal by týmto pacientom pomáhať alebo týmto rodinným príslušníkom, lebo tí rodinní príslušníci nevedia kam, čo, že majú sami so sebou problém a nie ešte sa takto starať o rehabilitáciu pacienta. Ja teraz sa trocha aj vrátim. V podstate všetci asi chápeme zmysel tohoto slova bdela kóma, ale predsa len poznám veľa ľudí, alebo ja doteraz som si to možno aj inak vysvetľovala. Vieme si to nejako vysvetliť, čo je to vlastne tá bdela kóma? Čo to znamená? Bdela kóma ide vlastne o poškodenie mozgu, ktorému dochádza pri nehodách, pri mozgových príhodách, pri prekrvení mozgu, pri nádoroch, že v rôznych situáciách sa človek môže dostať do bdelej kómy, A je to vlastne bezvedomie človeka, ktorý minimálne vníma podnetie z okolia. A tie podnety, ktoré vznikli, napríklad čo sa človek naučil počas roka, tie zanikli a zostávajú len tie podnety, ako je napríklad hltanie, vylučovanie. Klasické fyziologické funkcie. Presne, že tie, ktoré vznikli nepodmienené reflexiou, ale tie, ktoré vznikli podmienené, to, čo sa všetko človek naučil, že vlastne aký by sa to musel učiť od začiatku, lebo prišlo k pretrhnutiu určitým spojom v mozgu
A je tam potom, to záleží od veľkosti poškodenia a od celkového organizmu, že ako sa zregeneruje, či si nájde ten mozog nejaké nové spoje v mozgu a že či sa dostane do toho stavu. Ale tu sa často stýkame s pohľadom lekárov, lebo lekári považujú týchto pacientov za ideálnych darcov orgánov, lebo im nedávajú vôbec nádej na prežitie, ale vzniklo, je tu x prípadov, kedy sa tí pacienti prebrali, že sa ten mozog začal postupom času regenerovať a zase sa dostal do chodu. Takže nemyslím si, že by bolo najvhodnejšie, aby doktori hneď na začiatku brali týmto ľuďom nádej, že sa ten pacient nepreberie. Čiže vlastne oni sú už ako keby hneď v úvode odpísaní k takej tej, nechcem to takto povedať, ale ako keby k smrti, hej, že vlastne už nebudú. Ale oni napriek tomu, keďže vlastne ty si aj spomenula ten rok 2006, tak ja aj nadviažem na tvojho brata, on je stále v bdelej kóme. Podľa diagnózy je v bdelej kóme, podľa diagnózy našich doktorov. Ale keďže spolupracujeme s Rakúskom a s Nemeckom, tak oni majú bdelú kómu rozdelenú do viacerých štády. Je tá začiatočná fáza a je to až do nejakých 4 fáz rozdelené. A náš, môj brat Mário, podľa doktorov v Rakúsku je už v preberacom štádiu, to je tá posledná fáza. Takže ono sa to rozdeľuje, že ten mozog postupom času sa regeneruje a vytvárajú sa nové stimuly a na základe toho vždy je nejaká iná diagnóza. No ale na Slovensku sme všetci hodení do jedného mechu, delá kóma a hotovo. A tých pacientov na Slovensku, ty si sa isto, keďže vlastne sa aj tejto téme venuješ, stretla rôznym prípadom ľudí, ktorí sú v bielej kóme. A vieš si to tak porovnať napríklad predsa len s tvojim bratom, že boli na tom horšie, alebo ľudia lepšie, alebo vidieť možno nejaké zmeny, keď sa s týmito ľuďmi pracuje, alebo sa im pomáha? Samozrejme, že každý pacient je úplne iný, lebo záleží od veľkosti poškodenia toho mozgu. Najhoršie štádia sú v tom úplne začiatočnom, keď sa musí najprv ten stav pacienta stabilizovať, aby udýchal. Tam ešte neprichádza k takým fyzioterapiám a že pohybovým cvičeniam, že tam je človek rád, že dýcha, že komunikuje s očmi. A potom je tam teda napríklad jak náš Mário, ten už sa aj sám naje, že záleží to veľmi od rehabilitácií a čo tí rodinní príslušníci s tým pacientom robia. No ale veľakrát nemajú žiadne informácie, že čo majú vlastne, čo je vhodné pre toho pacienta, keďže na Slovensku nemáme pomaly žiadne rehabilitačné centrum, ktoré by sa špecializovalo na týchto pacientov, ako je to napríklad v Grácii. To majú špeciálne zariadené centrum, ktoré je len pre pacientov v bdelej kóme a tam majú všetky potrebné rehabilitácie od bazálnej stimulácie, dýchovej stimulácie, zvukovej, vlastne stimulovanie zmyslov, ako je zrak, čuch, to je veľmi dôležité pre nich. Ale čo sú aj štatistiky, tak sa zistilo, že tí pacienti napredujú, keď sú v okruhu svojich blízkych alebo v okruhu ľudí, ktorí mali nejakú väzbu, nejaké city. A keď sú v okruhu ľudí, ako keď niekto, že dá toho pacienta do ústavu a nie sú tam tí najbližší, tak tí pacienti stagnujú a potom aj odídu. Čiže citové väzby sú Je to veľmi dôležité. Je to na zamyslenie, keď sa vraví, že tá láska lieči. Že to je vidieť, že ten Mário je úplne kľudný, keď sme my pri ňom, viacej spolupracuje, napreduje jednoducho, lebo vie, že sme tu my a že má takú motiváciu, že je tu niekto pri ňom. Lebo pre nich je veľmi dôležité taký ten kľud, nebyť v strese, v cudzom prostredí a preto ja veľmi odporúčam domácu rehabilitáciu, lebo sú v tom svojom prostredí, majú tam nejakú väzbu spomienok a keďže oni počas nehody, že sa im poškodil mozog a zanikli tieto spomienky a všetko, čo sa naučilo, je tam pravdepodobnosť, že na základe toho, že je doma, že si na niečo spomenie a že sa preberie, je veľa prípadov, ktorým toto dopomohlo k zlepšeniu stavu. Ako to u vás prebiehalo? Predsa len keď on je teraz v tom preberacom štádiu, tie začiatky si spomínala, že boli ťažké, že mal predsa len 3 dní
takú nádej a teraz je v stave, kedy sa možno preberie, respektíve, že vravíš, dokáže sa sám nájsť. Čo všetko ste robili preto, aby, alebo ako to prebiehalo možno z tej vašej strany, to venovanie sa tomu pacientovi alebo človeku, aby sa dostal do tejto fázy? Tak my sme začali hneď úplne od samého začiatku, ešte keď bol Mário hospitalizovaný na áre. Sme si vydobili vďaka tete, ktorá je doktorka, pani doktorke Horakovej, za čo sme veľmi, veľmi vďační, že od prvého začiatku až dodnes pri nás stojí. Sme si vydobili, že mama mohla byť non-stop pri Máriovi. Sme začali zháňať rôzne informácie, hlavne zo zahraničnej literatúry, čo sa vlastne s takýmto pacientom má robiť. Sme začali, ja som začala navštevovať kurz bazálnej stimulácie, lebo to je taký základ hneď na začiatku. Tom rôzne druhy. Čo to je tá bazálna stimulácia? Stimulácia tých zmyslov. Uh-huh. Vlastne ide rôzne dotyky vnemi, aby sa vytvoril nejak, aby si ten človek uvedomil svoje telo, lebo oni vlastne si neuvedomujú to svoje telo. A tu je, že v akom stave sa nachádzajú, že kde má ruku, kde má nohu. Je to tam o vytvorenie nových spojov. Uh-huh. Prepojenie. Hej. A potom to pokračovalo ako? Alebo tak v krátkosti si to len opíšme. No, potom vlastne 5 mesiacov sme bojovali na áre a potom sme sa rozhodli, že si ho zoberieme do domácej starostlivosti. A vtedy ešte, keď sa to Máriovi stalo, existovalo rehabilitačné centrum v Šamoríne či Listov, kde nám veľmi pomohli. Tam sme ho previezli z ára, tam sme boli jeden mesiac a tam nás naučili úplne všetko, ako polohovať, ako robiť hygienu, tie základné veci, že, ktoré treba k tomu, lebo my sme nemali vôbec pojmu, sme nevedeli, že, čo, že takíto pacienti, ako sa s nimi narába. No, namiesto tohoto rehabilitačného centra teraz je golfové ihrisko, takže v dnešnej dobe tí ľudia nemajú vôbec žiadnu takúto možnosť, ako sme mali my, za čo sme veľmi vďační. Potom mesiaci sme si zobrali Mária do domácej starostlivosti a tam to začalo, že to bolo 24 hodín pri Máriovi. Sme sa striedali, mama cez deň a v noci, aby udýchal, sme museli dávať pozor, ale začali sme, že našlo sa veľa dobrých ľudí, ktorí nám pomohli, napríklad ako pani Detková nás naučila Vojtovú metódu. Pán doktor Haring chodil k nám a dával rôzne terapie. Že aj akupunktúru sme začali robiť, to sme veľmi vďační pánovi doktorovi Gajdošovi, že sa našli aj takí lekári, ktorí nám dávali tú nádej v domácej starostlivosti, že Mária to prežije. Ako sú také dve skupinky lekárov, ktorí nás odpíšu a ktorí nám dávali nádej. A popri tom všetkom sme si nakúpili rôzne rehabilitačné pomôcky za peniaze, ktoré sa vlastne rodičia celý život šetrili, tak sme kúpili vertikalizačný stôl, bioptrom lampu, všetko, čo sme sa dozvedeli na internete a z literatúry, tak sme si zabezpečili domov. A začali sme hľadať rehabilitačné centra, no ale tu v tej dobe bola, že minimálna šanca, a keď nejaké rehabilitačné centrum, tak to bolo veľmi finančne náročné, sme si to nemohli dovoliť. A potom nám nezostávalo nič iné, že keď už tak tie peniaze ubúdali, sme museli začať prosiť a doslova to nazvem, že žobroniť o okolie, rôzne občianske združenie, o finančnú podporu, čo bolo až také, že pre nás... Tak neprirodzené, hej, ale sme sa museli natoľko ponížiť a začali sme teda žiadať okolie rôzne finančné prostriedky, aby sme to finančne utiahli a mohli Máriovi dopriať túto rúdu. Je to drahá liečba, ak človek sa chce starať doma takto o takého chorého človeka? Finančne veľmi náročné? Je to náročné, že človek musí byť vážne pripravený, či po psychickej, finančnej a aj iných stránkach, ale dá sa to zvládnuť, že ono to ide o také nastavenie v hlave. U nás to tak fungovalo, teda mama zostala pri Máriovi. Ako sa to vám podarilo to zvládnuť? No, že mama zostala doma, musela nechať prácu, mala 160 eur. Opatrovateľský. Otec chodil do zahraničia za prácou, takže všetok ten zárobok išiel na Máriovu liečbu a ja som popri tom tiež vypomáhala, keďže som aj pracovala do školy a že v rámci možností. A potom sme začali oslovať rôzne nadácie, občianske združenia, mesto Trnava nám tiež veľmi pomohlo, nadácia DAR. Tak bolo to také, že sme, keď sme dostali prvý príspevok od nadácie Korec, tak sme boli až takí, že vďační, že sme neverili tomu, že
Že sa to vôbec dá. Ale nič iné nám nezostávalo, lebo taký pacient potrebuje tiež lieky. A ak by si to mohla porovnať predsa len s tým zahraničím, ako to funguje u nás na Slovensku? Ty si aj v úvode spomenula, že ten štát robí to akože minimum, alebo respektíve je tých ľudí veľa a majú čo robiť, alebo respektíve sa obrácať. Ak sa chcú aj rozmýšľajú nad tým, že koho požiadať, alebo aké sú tam príspevky, ako to vlastne funguje tu na Slovensku, ak si to porovnáš v zahraničí, predsa len ty žiješ asi zrejme v zahraničí a vieš si to porovnať, ako to je, aký vidíš rozdiel v tom? No je tam veľmi veľký rozdiel, lebo tie krajiny, alebo tých pacientov v týchto krajinách podporuje štát. My na Slovensku máme vážne, že minimálnu podporu. Tam, keď sa dostane pacient do takéhoto stavu, tak od samého začiatku je finančne podporovaný. Rehabilitačné centrá sú dotované. A ešte, čo by som aj rada podotkla, že aj keď títo pacienti z Rakúska alebo z Nemecka navštívia Slovensko a idú do rehabilitačného centra na Slovensku, tak im to štát všetko prepláca. Že nemajú taký problém, že vlastne teraz, že... Z čoho, odkiaľ, lebo to veľmi zaťažuje toho človeka psychicky, hlavne tá finančná stránka. Takže, a na čo majú nárok naši slovenskí pacienti? Predsa len si sa s tým určite stretla, čo... Na čo majú nárok? No, naši, ako takíto pacienti. Na čo majú nárok? No teraz sa zamýšľam, lebo my vôbec nechodíme ani k doktorovi už. Takže, no dobre, takže mal nárok na vozík, na posteľ, na tieto veci v začiatkoch, na nejak opatrovateľský príspevok. Len sú tam trošku iné veci, že tam ide teraz... Čiže tie ostatné veci si už radíš sama, rehabilitačné centrum a takéto. Áno, lebo pre týchto pacientov je veľmi dôležité rehabilitačné centrum alebo nejaký špeciálny personál, ktorý zabezpečí tú bazálnu stimuláciu, ukáže tým rodinám, že čo majú robiť. A takéto niečo tu ani neexistuje, takže... Si myslím, že tieto služby od štátu tu chýbajú. Uh-huh. A o tebe vieme aj to, že vlastne ty si sa na základe toho po tých rokoch, čo si vlastne máš tento prípad a v podstate venuješ sa tomuto, tak si začala sa aj venovať rôznym akciám charitatívnym a takisto aj minulý rok si uskutočnila jednu veľmi zaujímavú charitatívnu akciu práve pre týchto pacientov v bdelej kome. A na základe čoho? Na základe, tam bol ten podnet tvoj brat, že áno, idem teraz do toho a skúsim niečo také, možno sa to zmení. Bolo to asi taká tá myšlienka? Alebo... Z istej časti áno, ale ono to vlastne vzniklo tak, že keďže som sa zaoberala touto problematikou a veľa rodín ma oslovovalo s prosbou o pomoc, lebo to je najdôležitejšie v tom začiatočnom štádiu, čo majú robiť a väčšinou vtedy nás tie rodiny vyhľadávali, oslovovali. A ešte nebolo ani založené občianske združenie, ale stále som bola v kontakte s týmito ľuďmi a potom som sa rozhodla založiť občianske združenie, ktoré tu bude takou centrálnou informácií pre tieto rodiny, aby ma mohli priamo nájsť a nie cez známych a rôznymi cestičkami. Mm-hmm. No a vlastne to bol vlastne taký hlavný cieľ, ale postupom času ja som stále hľadala nové informácie, nových doktorov a som sa rozhodla ísť na kongres do Grazu, ktorý organizoval spolok pacientov v bdelej kome v Rakúsku. A som sa tam nakontaktovala aj na pána Armina Netviga z Nemecka, ktorý tiež má takéto občianske združenie v Nemecku. A oni ma inšpirovali a tlačili do toho, že to nestačí teraz len, že ja budem robiť na vlastné náklady na úkor môjho voľného času nejaké poradenstva, že by som mala začať túto problematiku medializovať. Že presne aj Nemecko, Rakúsko sa nachádzalo pred 30 rokmi v takovejto situácii, ako sme my teraz momentálne na Slovensku. No a vlastne tým tlakom, že musím to medializovať, ja som premýšľala, ale ako to mám medializovať, ako to mám dostať do povedomia ľudí. A tiež mi prišiel zrazu do cesty pán Miloš Svoboda, ktorý sa zaoberá touto problematikou Čiek. Vždy pravím, že všetko je tak, jak má byť, že žiadne stretnutie nie je náhodné. A mi navrhol, či by som nechcela organizovať charitatívnu vernisáž Držme spolu na Slovensku. On túto vernisáž organizoval v Čechách, bola zameraná na danú problematiku, na zviditeľnenie danej problematiky a ja som sa vtedy toho chytila. Sme sa dohodli v januári, že to zorganizujem a dala som si termín maj. Vôbec som nevedela, že teraz kde, čo, ako, ale vedela som, že to bude v Bratislave, vlastne hlavné mesto, že to bude také premiéra tých vernisáží.
A mala som vždy v hlave, že by to bolo veľmi pekné na Bratislavskom hrade, aby to nemali ďaleko aj vládni účastníci. Áno. Že možno budú mať tiež záujem a prídu si pozrieť túto vernisáž. Ako bol to veľký boj sa dopracovať k týmto priestorom na hrade, ale ani neviem ako, no vlastne viem, vďaka dobrým ľuďom, ktorí stáli pri mne ako Martin Klus, Evička Hudecová, tak a vďaka ním sa mi podarilo získať tieto priestory a prišiel ma podporiť aj pán doktor Pichler z Rakúska, pán Miloš Svoboda z Čiech. Ako bola to veľmi príjemná akcia. Som všetkým veľmi vďačná za tú podporu. Lebo som... Čiže tam sa to začalo všetko vlastne minulý rok tým pádom. A ty si to robila takto ako keby, že v dvoch mestách Bratislava a ešte bolo nejaké iné mesto? Či bola len Bratislava ten prvý ročník? Prvý ročník sa to konalo v Bratislave a v Trnave, v divadle Jana Palárika, kde nás tiež mesto veľmi podporilo. A tento rok sa to konalo v Seredi. A následne to bude 20. septembra v Žiline. A poďme si teraz tú akciu trocha predstaviť, lebo vlastne povedzme si fakt, že tá hlavná myšlienka je pomôcť ľuďom alebo príslušníkom tých rodín, ktorí vlastne sa o takýchto ľudí starajú a vlastne dať do povedomia tie informácie. Hlavným cieľom je zviditeľniť danú problematiku, stimulovať ten záujem verejnosti, aby sa prestali tváriť, že sa to nikoho netýka, ale aby tu vznikol nejaký ten záujem verejnosti a chceli sme im ukázať, že čím všetkým si tieto rodiny prechádzajú. To je taká menšia medializácia daného problému. A ako ďalším cieľom bolo vytvoriť vzájomne komunitných vzťahov medzi občanmi, aby sme držali spolu a niečo spoločne pre týchto ľudí vytvorili. To sú také hlavné ciele. A potom ešte ďalším cieľom bolo aj finančne podporiť tieto rodiny a preto sme sa rozhodli o charitatívnu vernisáž, že to je dobrovoľné príspevky a ako aj peniaze z dražby obrazov, ktoré venoval Milanko Krajňák alebo Martinka Šedlba, tak tie sa vydražili a peniažky sa potom prerozdeľovali rodinám na Slovensku. Podľa čoho sa tie rodiny vyberajú? Respektive podľa čoho si ich vyberáte, tie rodiny? Máte tam nejak, viete o nich už dopredu, alebo ako to funguje? Sme si vytvorili databázu pacientov v ďalekom, keďže podľa našej štatistiky, ktorú vytvoril Mirko Vávra, máme na Slovensku 1200 pacientov. Ako je neúnosné, aby som teraz každému jednému, samozrejme, že to by bolo veľmi veľa na mňa, ale pacienti, ktorí sa u nás nahlásili, dala som ich do databázy. A potom následne som videla podľa situácie, napríklad keď to bola rodina, že sú tam dôchodcovia, teraz, že leda bolo, že to človek keď je v kontakte s tými rodinami a non-stop komunikuje, lebo som stále s tými rodinami v kontakte a keď som počula, že nemajú ani teraz na tie lieky, tak mne taký vnútorný pocit mi nedal a napríklad som sa rozhodla pre dotyčnú rodinu, alebo ma teraz v januári oslovila ďalšia rodinka, ktorí sa sú novom, že sa teraz v januári ocitli v tejto situácii a preniesli Katku napríklad do Čiech. A musia si všetko sami hradiť a to vidí človek, že tie, keď je niekto v hospici, že viac financí potrebuje. Tak podľa toho týmto smerom. A z prvého ročníka som sa rozhodla, že sme finančne podporili všetky tie rodiny, ktoré boli ochotné nám ukázať svoje súkromie, ktoré sme mohli fotografovať. Tých ľudí, ktorí sú v tej ďalekom. Vtedy sme si vybrali 5 rodín a s pánom Petrom Lančaričom sme chodili po Slovensku, navštevovali tieto rodiny. Ako nie každá rodina bola ochotná ukázať to súkromie, samozrejme, čo sme akceptovali, ale tým rodinám, ktoré nám ukázali a boli, chceli s nami spolupracovať, že ukázali svoje súkromie, sme ich mohli odfotiť, tak tým sme potom dali finančnú podporu. Čiže tých rodín je na Slovensku asi tak 1200. A ak to môžeš, tak to možno zhodnotiť. Máš ten pocit, že naozaj je to ťažké starať sa takto o týchto ľudí a vidíš to v tých rodinách, že ich to veľmi postihla takáto situácia a ťahá ich to možno smerom dole? Áno, to môžem ukázať aj na nás, ale nie každý má také šťastie ako my, že sú rodiny, že ktorí to vážne nezvládajú.
Ide hlavne o také psychické napätie, že keď človek nevie, že čo má robiť a teraz není sú tu žiadni odborníci alebo nikto, kto by vás nasmeroval alebo kto by vám dal tú nádej, že sa im dá pomôcť, že ide tu hlavne o tú psychiku tých rodinných príslušníkov, že sa ocitajú úplne na dne. Je to ťažké. Je to veľmi ťažké a hlavne tie začiatky. Že tam človek, keď nevie, že čo ďalej, čo bude, hej, keď nemá vôbec žiadny prehľad. Poďme teraz ešte na tú vernisáž do Žiliny, ktorá sa bude konať 29. A trocha si priblížme, respektíve divákom, možno opíšme, čo všetko môžu zažiť a vidieť, ak by náhodou zavítali, alebo respektíve, o čom bude v Žiline a prečo práve Žilinu si si vybrala tentokrát? Žilinu som si vybrala, lebo je to veľmi pekné mesto. Takže sme sa rozhodli navštíviť s našou vernisážou väčšie mesta na Slovensku. A tentokrát teda Žilina. Čo môžu ľudia vidieť? Ide vlastne o výstavu, fotografie od pána Petra Lančariča, ktorú zachytávajú realitu týchto pacientov v bielej kóme. A k vernisáži, k otvoreniu vlastne tejto výstavy, sme pripravili, no už ani nie občianske združenie Pomocná ruka nádeje, ale občianske združenie Iná Žilina, pripravili program, ktorý bude obsahovať napríklad operný spev úžasnej speváčky Aničky Slížovej. Potom prídu odborníci z Čiech, ako pán Miloš Svoboda a doktori z danej oblasti a ľudia sa môžu dozvedieť viacej o tejto problematike. A svojou účasťou môžu ukázať, že im ozaj ide o túto problematiku, o týchto ľudí. A kde to bude v Žiline? Alebo v akých priestoroch? Bude sa to nachádzať v priestoroch kaplnky na Budatinskom zámku. A tu som veľmi vďačná Považskému múzeu, áno, že nám umožnili tieto priestory bezplatne. Ešte raz veľmi pekne ďakujeme. A opäť sa bude konať zbierka a tá zbierka poputuje rodinám, ktorí majú takýchto pacientov? Áno, presne. Bude zase pokračovať zbierka, dražba obrazu a výťažok z tejto vernisáže pôjde ďalej rodinám. A koľko rodín v podstate môže byť na tú chvíľu šťastných, ktorí dostanú, koľko rodín dostane takúto odmenu, to neviete. To záleží ešte vždy od toho, koľko sa vyzbiera. My sme sa rozhodli, to tiež prišlo tak náhodou k sume 365 eur, že dostane každá rodina. Takže podľa toho, koľko sa vyzbiera, tak... A prečo práve 365? To z prvej vernisáže v Bratislave nám vyšla suma. Vtedy sme boli rozhodnutí ísť piatim rodinám odovzdať túto finančnú zbierku. Takže sme sumu vydelili piatimi a ani ma to nenapadlo, že 365 euro, ale ako som išla robiť tabulky, tak mi pani vraví, a to majú tí pacienti 1 euro na deň. Tak potom som si uvedomila, že jak nám to pekne vyšlo, že presne taká suma sa vyzbierala, že každá rodina dostane to 1 euro na deň, 365 euro. Dobre, a ešte ma teraz aj napadla jedna otázka. A v podstate, aké máš plány do budúcnosti, alebo čo by si chcela, aby bolo ako v rámci tejto problematiky? Čo by sa mohlo zmeniť, alebo akú máš ty predstavu? Čo by sa mohlo zmeniť? Tak ideálne by bolo, keby štát sa začal zaujímať touto problematikou a vytvoril tu minimálne jedno malé centrum s 15 lôžkami, kde by mohli títo pacienti z ára byť presunutí a bola by im od samého začiatku by mali intenzívnu rehabilitáciu. To je to najdôležitejšie, aby sa štát spamätal a nenechal týchto ľudí len tak na pospas rodinám. To je také, že aby si to konečne niekto uvedomil, že tu niečo chýba a že tá bublina by sa mala vyplniť. A druhý taký cieľ môj je cez občianske združenie vytvoriť tak centrálu informácií, kde si tí ľudia môžu nájsť to všetko, čo potrebujú hneď v samom začiatku. Už keď sa človek do toho dostane po nejakých dvoch, mesiacoch, tak už je taký samostatnejší, ale ten začiatok, tie informácie. A čo s tými rodinami, ktorí sa rozhodnú mať tých pacientov doma a vlastne starať sa o nich doma? Ako by sa dalo im pomôcť? Im by sa dalo pomôcť hlavne finančnou podporou. Alebo vytvorenie externých služieb, ktoré by pomáhali týmto rodinám, ako je bazálna stimulácia, takí, že špecialisti, odborníci, ktorí by ich usmerňovali v tom domácom prostredí, že to tu veľmi chýba.
Že keď príde niekto od štátu, že keď sú nejaké opatrovateľské služby, ale nemajú prehľad, nevedia, čo s týmto pacientom v ďalej kome. Že nevedia, čo s ním. Že viacej zaškoliť ten personál aj ohľadom týchto pacientov, čo ďalej. Dobre, tak ja ti v tejto chvíli veľmi pekne ďakujem za rozhovor a za pozvanie, za to, že si prijala pozvanie k nám do štúdia, že sme sa mohli porozprávať na túto tému a samozrejme aj o tej akcii, ktorá sa bude konať 29. v Žiline s touto problematikou. Takže ďakujem ešte raz. Ďakujem tiež. A milí televízni diváci, ja vám v tejto chvíli prajem pekný zvyšok dnešného dňa.